Ja vás pekne vítam pri sledovaní tohto krátkeho informačného videa. Bude to taká vsúka k mojim videám a bude sa týkať lesa. Ako ste si už mohli všimnúť, ja sa nachádzam v lese, kde som sa ráno vybral, že sa trochu prejdem tam. Ja som popri tom videl nejaké tie zvieratka tam, nejaké tie huby tam, tie som tam nechal, pretože boli obkúskané všelijakým hmyzom a možno aj slimákmi, ale to som neštudoval. Popočúval som si vtáčiky, ako spievajú, ešte vždy spievajú, takže zrelaxoval som. A o to ide v tom lese. O relax. Niekto chodí do lesa oddychnúť si a robí veľmi dobre. Možno sa vám niekedy stalo na prechádzke po lese, že ste zacítili takú väčšiu energiu. No, to sa stáva skúseným zalesákom, pretože tí chodia po lesoch častejšie ako obyčajní ľudia a určite niečo podobné zažili. No a tá energia, to je energia toho lesa. Taká. Niekedy taký skúsenejší človek dokonca cíti vibrácie toho lesa, toho všetkého bytia, čo je v tom lese. A teda, keď budete na prechádzke v lese, alebo budete niekde v prírode, to je jedno, čo budete robiť. Či budete relaxovať, alebo hubarčiť, alebo zbierať nejaké lesné plody a zacítite tú zvýšenú energiu toho všetkého bytia, ktoré je v lese, vtedy zbystrite pozornosť, pretože môžete zacítiť aj také jemné vibrácie. Otvorte oči, pretože to všetko môžete pozorovať. Najlepšie v tom prípade bude, keď zaujmete bojový postoj. Pozriete sa hore. Pozriete na jednu stranu, na druhú. Ešte raz na jednu, ešte raz na druhú. Aj dozadu. Potom celkom hore. Nemýlte sa, to nie je energia. Vlastne je to energia. Ale energia divých os, ktoré si blúsia žihadla a už sú pripravené zaútočiť. Preto bude najlepšie, keď zoberiete nohy na plecia a